Púšťaj svoj chlieb po vode a po mnohých dňoch ho zasa nájdeš. Podeľ svoj majetok na 7, ba na 8 častí, lebo nevieš, aké nešťastie sa strhne nad krajinou. Ak sú mraky plné, vylejú na zem dážď. Ak strom padne južne alebo severne, ostane ležať na mieste, kam padol. Kto pozoruje na vietor, nebude chcieť siať, a kto sa obzerá po mrakoch, nepustí sa do žatvy. Ako nevieš, ktorou cestou potiahne vietor, ako nevieš, ako sa tvoria kosti v živote ženy ťarchavej, celkom tak nevieš, čo urobí Boh, ktorý všetko pôsobí. Za rána rozsievaj svoje semeno a do večera nedaj svojej ruke spočinúť, lebo nemôžeš vedieť, či sa ti toto alebo iné podarí, alebo či ti bude obidvoje dobré rovnako. Svetlo je sladké a očiam lahodí vidieť slnko. Preto ak človek žil už veľa rokov, nech sa zo všetkých raduje, ale nech pamätá, že dni temravy sú početnejšie, veď všetko, čo má prísť, je márnosť. Mladík, raduj sa zo svojej mladosti, nech sa ti srdce rozveseluje v mladých dňoch. Kráčaj si cestami svojho srdca a kam ťa tvoje oči povedú. Uvedomuj si však pritom, že za všetko si ťa Boh na súd predvolá. Odstráň akúkoľvek mrzutosť zo svojho srdca a odháňaj každé zlo od svojho tela. Ale tak vek mladosti, ako aj úsvit života, je iba márnosť.